Pri dnešnom videi, to už druhé video v dnešnom dňu, ako som vám sľuboval v prvom dieli, tak hráme po druhýkrát v dnešnom dni Jetpack Joyride. Nebudem nič hovoriť, ideme rovno na to. A dnešné video bude zamerané na misie. A prvú misiu tu máme ako prejsť 1750 metrov na jeden raz. Takže to je pohodičková misia. Myslím, že by som ju mohol dať a to bolo, no vlastne ja nemám čo hovoriť. Ideme rovno hrať, nebudem nič hovoriť. Takže Zlatý dragon, on je celkom blbý. Jediné, čo je na ňom dobré, že keď zjete s ním nejaké peniaze, tak on vám vlastne dá tie peniaze ako keby namiesto jedenkrát, tak vám ich dá dvakrát. Takže to je jediná výhoda toho dragona zlatého. Stal ma 25 000, takže neviem, na čo som to robil, ale proste no som bol vtedy blbý. A túto hru už som kedysi dávno hrával ako z mojich prvých hier a rozhodol som sa, že to budem natáčať na YouTube a urobíme z toho takú trošku väčšiu sériu, lebo je to podľa mňa celkom dobrá hra. No, výborné, skúter. Ten skúter je dobrý, ale hrozne sa s ním získavajú tie peniaze. Takže peniaze sú život, takže asi je blbý v tejto hre. Raketka. A koľko máme? Máme už 1400, takže ešte 300 metrov. Keď som tu videl ešte pred videom tú misiu, tak som mal 1700 a máme tú misiu, mal som 1745 proste z 1000, no dobre, proste z 1750 som mal 1745, takže to bola karma. Ja mám dneska proste smolu. Hral som pred chvíľou s chalmi futbal, som prišiel zvonku a išiel som na branu a som sa potkol, ale to není dobré na video, tak nebudem tu o tom rozprávať. Možno o tom urobím taký krátky vlog, ale to nebude dneska. A mám tu 4 spiny, takže double money na ďalšie kolo, to je dobré. Skoro bomba. 3 spiny, výborne. Ešte by to chcelo nejaké penieži sú penieži život. Takže ja som vlastne zameraný len na peniaze v tejto hre. Ale už daj nejaké... Dobre, máme život. Prečo mi to zmazalo? To nevadí, máme život. Ale aj tak za chvíľu v tom živote zomrem. Lebo už to tu je ťažké, no však ste mohli vidieť. A ešte máme jeden spin a ten už bol na nič. A máme level up. A dal nám to 2000 peňazí, takže dobré mi. A tu máme ride 250 metrov in the hot new single ride. Máme jazdiť. Proste máme jazdiť na tej motorke. Myslím, že no 250 metrov na tú jazdu jednu. A pre nás je to samozrejme blbé, lebo máme double money, čož je výborné a túto hru vám odporúčam, lebo je to dobrá hra, ale niekedy vie aj poriadne narajdžovať a ja som celkom dosť veľký nervák, takže viete ako vtedy pri tom Clash Royale som dával, že kašlem na to, tak vtedy som bol, po videi som normálne skoro hádzal telefónom. Sa musím priznať, že som strašný nervák. Takže práve som tam vlietol
ale tak ma to nezabilo. Teraz ide raketka. Tie raketky sú dosť sviňárne, lebo niekedy to je fakt dobré zabiť a naštvať. Už máme 196 peňazí. A teraz máme Gravity Suit, ten je celkom dobrý. Aj na peniaze je dobrý, podľa toho, aké tu bude. No tak to je strašne dobré. No ešte lepšie. Raketka. Dobre, zomreli sme, máme 395 peňazí. Čož je dobré a zomreli sme, takže ešte by to chcelo život, alebo ďalšie double money. Ja som ho ešte zobral. Lolololololol. Prečo nemôžem dostať peniaze? A máme tu Hitstar, čož je dobré, takže som rád. A máme už 17 000 peňazí a postupne v tej malej sérii budem šetriť na tento proste najlepší jetpack, Golden Piggy Jetpack. Myslím, že to dáva proste peniaze, keď berete peniaze, nejak tak to funguje. Ale to je jedno. Máme ten. Tak dneska možno si misie nebudeme dávať, lebo nevieme, čo sú to za misie, že čo tie znamená, lebo ja po anglicky fakt neviem. Keď mám z angličtiny skoro samé jednotky, ja proste v hrách po anglicky čítať neviem. Proste to neviem. Ja neviem prečo, aj keď mám z angličtiny samé 1, 2, ani 1 trojku tam nemám. Mám tam 15 jednotiek z angličtiny a 1 trojku a 2 dvojky. Ja som ten spin zobral, takže výhoda pre nás a toto nemám rád. Hlavne keď tu máte taký ten jedno poličko, to je strašne ťažké. Ako jedno poličko, že máte voľné, nie tak. A teraz som to urobil blbo. Ale máme spiny, tak môžeme dostať nejaké love. Peniaze. Držte mi palce na peniaze. Jako inak. Mám smolu. Jako inak. A ja by som už asi tie misie nerobil. Ja neviem, fakt, jak som vám vysvetlil, ja fakt neviem po tej anglicky v hrách, ináč angličtine som úplný pán. Ale vlastne to je jedno, však to je úplne niečo iné, škola a YouTube. A píšte mi ešte hry, aké mám hrať, ale prosím vás, píšte mi všetky, okrem Agaria môžete napísať, ale také chlapčenské, nie treba, ako som už dostal jednu správu, že to mi poslal kamoš na správe, že natoč, prosím ťa, Barbie. No tak ja som sa skoro zesral z toho. Ja by som točil ešte Barbie, tak ako nech ide tam, kde si do pierdoli. Barbie mám natočiť, hej, to si robíte srandu, Barbie, no. Tak proste chlapčenské hry okrem blbého Agaria, lebo tú hru fakt neznášam. Podľa niektorých je to dobrá hra, ale podľa mňa je to katastrofálna sprostosť na svete. Úplne najväčšia sprostosť na svete, to Agario. Už horšiu vymysleť nemohli, to už radšej Diebio, ktoré neviem vôbec hrať. Ja viem hrať iba to Tank.io. A asi to Tank.io už budem dávať v 3D forme.
bo vyšlo nové Tangy o 3D. No nevyšlo, bolo, ale u kamoša som ho hral. Takže asi natočíme to 3D. Peniaze, držali ste mi palce, ale aj tak som tie peniaze dostal až za dlhšiu dobu. A už máme 18 000, takže to je... A tú misiu in the... Tu hore píše tie misie, ale kebyže sa dajú kúpovať niektoré, tak ja by som to kúpil, keby to neviem prejsť. Oni sa dajú kúpiť, len ja neviem kde. A som to kdesi videl, že sa to dá aj kúpiť, proste vo videi. Ale neviem proste ako, kde, prečo, za čo, na čo, viete. Toto je Lil Stromer, to je, podľa mňa je to dobrý, podľa jedného môjho kamoša je to úplná blbosť, lebo že vraj sa s tým nedá nič hrať, zbierať peniaze, ale podľa mňa to je celkom dobré, ale nebudeme to riešiť, veď na čo, však hráme hru, nie nejakú, čo ja viem, ja proste neviem. A toto by bolo už na dneska. No už lepšie mi to dať nemohlo, vám poviem. Crazy Teleporter je najväčšia blbosť, čo mi to môže dať. Preto som to aj zničil. A toto už by bol, hadám, predposledný pokus, čo budeme mať dneska. A pokúsim sa zistiť na budúce video, ako sa tie misie kupujú, lebo oni sa to niekde kúpiť dá. V tom verím, ale neviem kde. Máme 1500 a ešte by som chcel tento jeden spin token a máme ho. Ten bol celkom ľahký. Ešte ideme točiť a to už bolo všetko na dnešné video. Ešte to vytočíme tie spiny, čo sme nazbierali. Takže skoro peňaží, neboli peňaží, takže nič. Takže to by bolo všetko z dnešného videa a čaute, vidíme sa pri ďalšom videu.